Brán svoj vozík. Brán svoj vozík. Brán svoj vozík. Brán svoj vozík, to je ono, Palo, to je ono. Pome makaj. Už prichádza ďalší kamión. Tancuj s tými nohami, to je ono, Palino. Tak, brán svoj vozík. Palo, to si zapamätaj. Vždycky brán svoj vozík. Tvoj sklad je tvoj hrad a ty si jeho král, Palo. A pravý král v boji za svoj hrad aj život položí. Dosť, stačilo. Palo, očúvaj. Už si pripravený. O môj sklad sa dobre postaráš. Verím, že inventúry plus minus regál budú sedzet. Si dobrý skladník. Chlapče môj, viem, aké to je, že máš pred skladom rešpekt. Pretože aj ja som ho za mladzi mal. Ale volá, čo ti poviem. Kebych neveril, že to dáš, nepožiadal bych ešte o predčasný. Môj sklad som mal 100 razy radšej, jak moju Jarmilu. Lebo Jarmila je zamindrákovaná krava, ale to som odbočil. Chcel som tým len povedať, že najlepší skladníci zeberú radšej na čas. Než rodzinu na dovolenku. Než rodzinu na dovolenku, to je jasná vec. Fungujúci sklad to sú tisícky hodzín odhodlanej roboty. Rodzina dočká, ale nasratý šofér nie. Už som ani neveril, že sa medzi mladými pohľadá skladník hodný vést môj sklad. Ale v tvojich očách, Palko, vidím zápal, ako som mával ja. Máš na to, chlapče. Verím, že tu urobíš famóznu kariéru. Palino, vidím, že sa ti začínajú lesknúť oči. Môj odchod ale není dôvod na plač. Plakať môžeš, až keď ty volado zas udrbe tvoju strečku alebo kávu z kuchynky. To sa mi tu stalo veľa rázy. Ľudzie sú svine. Dávaj si teda na ľudí pozor. Dobre, Palinko? Štil, ty chcem ešte volať, čo podarovať. Nie, to nemusí byť. Prestan pindať, Palo. Chcem ti to dať. Už som rozhodnutý. To máš na památku. Toto je prvý zub, ktorý som vyrazil šoférovi, čo robil problémy. Dostal takú bombu, že zalecel až pod regále. Bude to taký tvoj talizman. No. Verím, že nám dáš pozor. A že ten zub zas, že bude dávať pozor na teba. Jak ta vola, kedy budú bolet kríže. Alebo ta začnú srať kolená. Ten zub ty pošušká, čo máš robiť. Povie ti, makaj ty lenivý sráč. A žiadne výhovorky. Dobre? Moc vám ďakujem, Ujco. Mám vás velice rád. Ježiš, prestan sopliť, Palo. Poďme radšej do Luny na Fernet. Pozývam tak. Stará Tuna, môj domov, kde srdce moje spočíva. Tam, kde prste ticho šumí, duša moja ožíva. V očiach ľudí, v srdciach detí, radosť sa tu skrýva. Stará Tuna, miesto krásne, kde láska býva. Stará Tuna, môj domov, kde srdce moje počíva. Tam, kde prste ticho šumí, duša moja ožíva. V očiach ľudí, v srdciach detí, radosť sa tu skrýva.